No čaute, drahí fans. Sa nám dostala do ruky na test novinka od Oakleanu X Ultra S. Samotné balenie je teda akože riadne hrubé, ale ukážeme si prečo. Tak poďme na to. No tak ahojte, tak vás vítam zase pri dnešnej recenzii vynikajúcej zubnej kefky Oaklean X Ultra S. Budeme to trošku porovnávať aj s takýmito lacnejšími variantami zubných kefiek. Tieto sú konkrétne od Nandme a recenziu na ne môžeš nájsť na našom webe alebo po kliknutí hore na štítok. No nič, tak poďme na to. Kde začať? Zubná kefka, solnická zubná kefka Oaklean je asi vrcholom značky. A keď začneme s kvalitným samotným telom, ktoré je potiahnuté nejakým nanomikrovláknom, úplne super na dotyk. Vynikajúce hlavice so štetinkami DuPont a výborná vec, z vrchu není čistý plast, ale je taká pogumovaná, aby tak neplieskala po zuboch. To všetci dobre poznáme, kto používa zubné kefky. Zubná kefka sa aktivuje hneď ako ju zoberiete do ruky a podľa nastavenia, ktoré si potom nejako ukážeme, vám hneď dá to nastavenie, ktoré máte. Prípadne v aplikácii si nastavíte, kedy je ráno a kedy je večer a hneď ako ju zoberiete do ruky, máte radné čistenie a zase večerné čistenie. Display zobrazuje veľa informácií a je v podstate dotykový. Jemným dotykom si prehadzujete módy a napríklad dlhším stlačením tlačidla ho zablokujete. Zubná kefka má 84 000 kmitov. Tie lacné zubné kefky majú buď taký istý počet kmitov, alebo mierne menší. Je to neporovnateľné. Si to ukážeme na nejakej bode, ako to pracuje. Zubná kefka je aj taký inštruktor, ktorý vás naučí dobre čistiť zuby. Výsledok vám ukazuje aj na samotnom displeji, prípadne alebo teda v aplikácii, kde si môžete nastaviť aj začiatok čistenia a podľa toho vás vlastne naučí, ako držať kefku 45 stupňový uhol, ako tlačiť kefku. Kefka má aj upozornenie na prílišný tlak, samozrejme aj povie, ale aj sa rozsvietí spodná časť kefky na červeno. Má samozrejme v intervaloch ráno 2-minútových, večer 2,5 minútových.
a potom podľa vlastného nastavenia veku, či ste fajčiar, či nie ste fajčiar a tak ďalej. A má zase svoje intervaly, zmeny čistenia a veľmi dobré je, že zubná kefka aj upozorní na to, ak si príliš rýchlo čistíte zuby, veľký počet kmitov a tak ďalej. Tieto veci robí na základe tej umelej inteligencie a kostného vedenia, tak to nazvali, sa používa v strojčekoch pre nepočujúcich a tak ďalej, proste na nejakom základe vyhodnocuje smer, uhol, prítlak a tak ďalej, ktoré zuby si čistíte, vrchné, spodné, vľavo, vpravo a tak ďalej. Takže to vyhodnocuje a všetky tieto údaje si môžete pozrieť v aplikácii, kde máte skóre čistenia. Samozrejme je tam, aj kedy treba vymeniť hlavicu kefky a všetky podrobné informácie. To si ukážeme. Batéria vydrží 40 dní. Tam sa to líši 38 až 45 podľa toho, aké máte nastavené svoje údaje. Hej, podľa nie čistoty zubov, ale podľa toho, teda, ako som spomínal, či ste fajčiar, či máte také zuby, hen také zuby, alebo koľko máte rokov a tak ďalej. Podľa toho vlastne vyhodnotí dĺžku čistenia, silu čistenia, počet kmitov a tak ďalej, pretože tie kmity sa pohybujú v rôznom rozmedzi podľa toho, ako zubná kefka potrebuje. Nabíja sa, večer dám do nabíjačky, ráno umývam zuby, ale je to tých 4 hodiny, 4 aj niečo hodiny a je vlastne plne nabitá a zase môžeme používať vyše mesiaca. To by bolo na také ozriemenie asi všetko. Musím povedať, že zubná kefka je naozaj... No, jedna vec, že je to najlepšia zubná kefka, akú som v ústach mal. Je to úplne super. Vyčistenie zubov je totálne kvalitné oproti, keď sme začínali so sonickými zubnými kefkami. Oproti lacnejším verziám je to neporovnateľné, čo sa týka masáži zubov, aj vyčistenia, aj medzizubného priestoru a tak ďalej. Takže super. Balenie sonickej kefky X Ultra S je v podstate skoro na celý rok. Človek vystačí s hlavicami, ktoré sú tam, aj keď sú teda rozdielne. Ultra Clean na také čistenie, potom je tu Ultra Gun Care a samotné na White. Keď si to porovnáme, tie hlavice sú rozdielne a teda majú aj rozdielne čistenie a keď to spojíme, každé je so stejným výsledkom veľmi dobré. Jedno je na masírovanie ďasien, ďalšia je na bielenie, ako keby zubov, a potom je tu ultra čistenie. Človek si to nemôže pomýliť, lebo na každej zubnej kefke má značku a tá istá značka je vlastne aj na samotnom obale. Hej, že nie je nápis, napríklad Ultra Gun Care, ale je tam značka, ktorá tomu zodpovedá. Náhradné hlavice sú naozaj výborné. Majú ako taký výkyv a keď zoberieme, tak je to veľký rozdiel a nebúcha tak po zuboch, proste neboli to žiadne rušivé zvuky navyše a tak ďalej. Veľa recenzií, čo som pozeral, tak má, alebo vravia v nej, píšu,
že si môžete umývať zuby a nezabudíte pritom nikoho. No to je veľmi zaujímavé. Ale dobre, akože budíš, lebo zuby si umývame väčšinou v kúpeľni, ktorá je od spálni nejako vzdialená, ale ak by sme to robili pri niekom, kto spí, áno, je tichá, ale pokyny, ktoré dáva zubná kefka a samotný motorček, určite mierne počuť. Ďaleko menej ako tie lacnejšie, ale počuť. Hej, že nepočujete to len vy, ale keď je niekto pri vás, tak to počuje. Samozrejme, keď niekto spí, tak ho to nezabudí. Balení ďalej stojan na zubnú kefku sa nalepí na stenu a zubnú kefku drží. Myslím si, že dosť dobre. Dokonale, pokiaľ nebude zemetrasenie, tak zubná kefka nemá šancu spadnúť. Ďalej je tam rýchlo nabíjačka. Napríklad zubná kefka na dme nabije blízo 8 hodín, Oakley 4 hodiny. Je veľmi dobre používať staršie klasické adaptéry, žiadne GAN rýchlo nabíjačky, pretože aj samotný výrobca udáva 5W 1 A nabíjanie. Na to pozor, aby sa nepokazila baterka alebo neuvarila baterka v zubnej kefke. Návod, ktorý je priložený, slovenčina je strana koľká? Slovenčina, strana 45. No tak som bol dobre. Strana 45. Dôležité bezpečnostné typy a tak ďalej. Je tu vlastne všetko, kde stiahnuť aplikáciu cez QR kód, ako používať kefku, ako sa nabíja, ako sa čistí, ako sa ovláda displej, čistenie pod správnym uhlom, ktoré samozrejme aj v aplikácii sa dá priamo pri čistení dobre naučiť, aby bolo všetko v poriadku. To je k tomu. A ešte, aby sme nezabudli, hneď po otvorení balenia je tam takáto super kartička, tá je v angličtine, ale je to také základné spustenie. Tu je vlastne, ako sa ovláda displej, pohybmi hore-dole. Potom, keď je pripojená na Wi-Fi, kvôli aktualizáciám a tak ďalej. A samotný oklín, ktorý potom dole svieti podľa toho, či sa čistí dobre alebo zle. A na druhej strane je ten základný štart, čo treba spraviť, aby sme zubnú kefku spustili. Netreba sa báť, zubná kefka funguje aj bez mobilného telefónu, takže to je dobré, ale cez aplikáciu si naozaj dokážete nastaviť tú zubnú kefku tak, aby fungovala podľa toho, ako vy presne chcete a podľa toho, aký máte chrup. No. Ďalej tam ešte cestovné púzdro s USB portom C-čkovým na nabíjanie, takže netreba potom kefku vyťahovať alebo ja neviem čo, ale keď sme na cestách, zubnú kefku tam vložíme, ale musí sa vytiahnuť hlavica, pekne tam sadne. No, najskôr sa dáva hlavica teda, aby sme to nejako... Je to na dve zubné kefky, dá sa tam, pekne sa zavre a môže sa nabíjať. Je tu indikátor nabíjania, keď je nabitý, svieti na zeleno, inak svieti na červeno. Je to kovové púzdro, zase s veľmi dobrým materiálom potiahnutým na ňom. Je to tvrdé, takže zubná kefka sa nepoškodí, ani keď padne z nejakej väčšej výšky. Výmena hlavíc je úplne jednoduchá. Cvak a zase cvak von. Pri niektorých lacnejších modeloch je to o držku, ak sa vraví, celé to vnútro ostáva na motorčeku a potom treba siahať po kombinačkách. Tu som vymenil hlavice niekoľkokrát a
bez najmenšieho problému a vyberajú sa ľahko. Aj sa zacvakávajú ľahko. Inak sa založiť nedajú, len tak proste ako to je. No, takže to by bolo v zubnej kefke Oaklyn X Ultra S asi všetko. Na samotnej stránke predajcu oficiálneho, odkaz nájdete dole pod videom, sú vždy nejaké akcie, či už lacnejšia zubná kefka, alebo lacnejšia zubná kefka a nejaké darčeky k tomu. No, aby sme porovnali kvalitu vibrácií a čistenia, tak to porovnáme s lacnejšou sonickou zubnou kefkou. Tieto dve sú identické, len ako recenzie nájdete na našom webe. Sú identické až na to, že 9000 má informačný displej a 8000 má diódy, ktoré svietia podľa druhu čistenia. Ináč je to isté, úplne to isté, a takže si to môžeme vyskúšať na vode. Zubná kefka Oaklyn pri zapnutí má ako také vibrácie, neviem, či to vidno, ale keď vlastne si ju vložíte do úst a začnete umývať zuby, trošku pritlačíte, tak sa zubná kefka zapne. Keď zoberieme Landme, tá sa zapína hneď a môžeme porovnať čistenie. Tu jasne vidno, ktorá zubná kefka, zmien to oblasť, to ste počuli, ktorá zubná kefka má lepšie kmity a tým pádom lepšie vháňa zubnú pastu a celkovo čistí aj medzizubné priestory a ďasná. Sú tam navolené identické čistenia, takže je to pri čistení to isté. Tu je síce iná hlavica, tu je iná hlavica, ale výsledok ten istý. Áno, takže vidno ten rozdiel čistenia. Je to neporovnateľné, výsledky sú úplne to sa nedá porovnávať. To je ako Škodovka 100 a Mercedes GLS. Takže to je k tomu a k tomu niečo dodať. Takže aplikácia Oaklyn poskytuje veľký priestor na nastavenia a ukladania čistenia zubov. Príklad môžete si pozrieť na 3D modely, ktoré zuby sú zle vyčistené, biele sú dobre vyčistené, žlté sú zle vyčistené. Ukazuje to aj zuby z vnútornej strany, aj z vonkajšej strany. Ďalej, aké máte čistenia, kedy ste čistili, ako ste čistili. Naozaj je to veľmi dobrá aplikácia. Ďalej tu si môžete pozrieť rôzne vaše skóre pri radnom čistení, pri poslednom čistení a tak ďalej. Toto je dobré. Pri zubnej kefke, keď si dáte, tak vám ukazuje stav nabitia, pripojenie k sieti, pripojenie k Bluetooth. Môžete si nastaviť automatické prebudenie zubnej kefky pri zdvihnutí. Ďalej sa dá nastaviť ranné čistenie, večerné čistenie automaticky, no a potom rôzne pripomienky. Jazyk môžete si vybrať, aký chcete. Pre nás je teda vhodná čeština, slovenčina tam není. Veľmi dobré je výukové video, ktoré je priamo v aplikácii a kde si zase môžete pozapínať alebo vypnúť, aby vás to neotravovalo.
rôzne pripomienky na výmenu hlavice zubnej kefky a pripomienky vrchného spodného čistenia, ale je tu super vec, ktorá vás naučí teda, ako si máte čistiť zuby, ktorú zapnete a môžete ísť na to. Dávam uhol, ktorý máte dodržať a ako začať. Samozrejme si môžete nastaviť aj informácie o sebe. Podľa toho vlastne vám, aké máte zuby, či fajčíte čaj, víno, káva a tak ďalej, farba zubov, a podľa toho vám nastaví vlastne zubnú kefku a môžete si prípadne meniť, alebo budete súhlasiť s tou ktorou variantou čistenia.